Čaute ľudia, moje meno je Patosko a dnešné video bude trošku zo seriózneho súdka. Chcel by som vám dnes trochu priblížiť problematiku, s ktorou sa ja a možno aj vy stretávate na dennej báze, a to sú internetoví trolovia. Pod týmto si nepredstavujte orkov z Pána prsteňov alebo príšery, ktoré bývajú pod mostom. Dnes vám chcem povedať o internetových troloch. Za internetových trolov boli dlho považovaní ľudia, ktorí, dalo by sa povedať, iba neškodne trolili, a tým myslím, že buď provokovali, žartovali, uťahovali si z niekoho, alebo maximálne šikanovali ľudí alebo rôzne komunity. Dnes však tieto pojmy nabrali trochu iný rozmer. Dnes sú za internetových trolov považovaní ľudia, ktorí úmyselne využívajú množstvo účtov na to, aby menili politické názory ľudí a menili politický naratív na sociálnych sieťach prostredníctvom komentárov či internetových príspevkov. Trolov môžeme stretnúť na Facebooku, Instagrame, TikToku, Twitteri či Reddite. Štúdia amerického Freedom House ukázala, že aspoň 30 krajín vo svete použilo tieto internetové armády, a.k.a. trolov, k tomu, aby šírili propagandu, útočili a zdiskreditovali svojich oponentov. Títo ľudia na dosiahnutie svojich cieľov používajú internetových trolov, botov a komentátorov, aby atakovali príspevky, ktoré nesúhlasia s ich naratívom, a takisto napadali aj žurnalistov, médiá či obyčajných ľudí a pokúsili sa o ich diskreditáciu. Ale Patrik, ako spoznať trola či bota? Som rád, že si sa opýtal. Je tu pár jednoduchých ukazovateľov. Stačí si pozrieť hociaké komentáre pod príspevkami politikov či článkov, ktoré sa venujú politike. Na Facebooku je to pomerne jednoduché. Otvor si dotyčného profil, zisti, kedy bol tento profil vytvorený a čo tento profil pridáva. Ak je profil starý maximálne rok, to už máš prvý red flag. Ďalej si stačí pozrieť profilovky, na ktorých sú kvetinky, autá, motorky, vlajky a podobné fotky, často bez popisku a max s 5 lajkami. Takéto profily často zdieľajú jeden a ten istý naratív. Je tu teda obrovská šanca, že tento profil nie je reálny človek. Ďalšími ukazovateľmi môže byť napríklad gramatika na úrovni negramotnej opice, alebo samotný komentár znie, ako by ho písal človek s podpriemerným inteligenčným kvocientom. Teraz, keď už chápeme, o čo sa ti jedná, povedzme si trošku viac. Ku štátom, ktoré takéto služby využívajú, patrí napríklad Čína. V nej existuje napríklad skupina 50 Cent Party, ktorá slúži čínskym záujmom a svoje meno dostala trefne podľa toho, že za jeden príspevok získajú 50 centov. Ďalej si povieme krajiny, o ktorých je známe, že takéto farmy využívajú alebo využívali v minulosti. Nikoho na tomto zozname neprekvapí Rusko, ale k týmto krajinám patrí aj Ukrajina, Turecko, India či Kambodža a mnoho ďalších, o ktorých sa domnieva, že takéto služby využívajú. Problém tejto veci je ten, že sa tieto farmy často nachádzajú na odľahlých miestach, často aj v random pivniciach, a ich vypátranie je náramne ťažké. Takisto preukázať, že niekto tieto farmy využíva, nie je vôbec jednoduché. A čo naša krajina? Využívajú aj Slováci takéto praktiky? Rozhodne áno. V rozhovore pre noviny.sk to potvrdil aj expert na hybridné hrozby Viktor Breiner. Na Slovensku je z používania týchto trolov často označovaná jedna politická strana. A ak na slovenskom Facebooku trávite nejaký čas, bude vám asi jasné, o ktorú stranu sa jedná. Vidíme rôzne útoky nad príspevkami, ktoré kritizujú isté polarizačné témy na Slovensku, ale vidíme aj rôznych XY trolov a botov, ktoré zase pod inými príspevkami velebia istých politikov, či naratívy, ktoré chvália do nebies. Preto by som povedal, že ak si ešte nejakým zázrakom o tejto téme nepočul, tak si odnes z tohto videa to, čo hovorila kedysi dávno reklama s Bačom. A tým je, neverte všetkému, čo je na internete. Ak uvidíte nejaké komentáre, ktoré vám prídu trochu sas, tak ako som hovoril, rozkliknite si profil a po kratučkom preskúmaní si budete vedieť vytvoriť názor, či ide o trola alebo bota, alebo je to regulérny ľudský profil. S príchodom umelej inteligencie a narastajúcim počtom trolých fariem sú internetové diskusie ohrozené na takej úrovni, na aké ešte nikdy neboli. Čo nevidieť sa, môžu technológie vyvinúť natoľko, že aj tieto typy účtov budú vyzerať tak realisticky, že ich bude len veľmi ťažké rozoznať od reálnych profilov. Ak sa ti toto videjko páčilo, nezabudni dať like a odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čau.